Opäť vás zdravím, my budeme pokračovať ďalej. A to konkrétne zamýšľam sa nad tým, že kto vlastne vôbec v slovenskom parlamente čistým omylom, náhodou sa nachádza a vlastne kto je skutočnou hambou, by som povedal, slovenského parlamentu a hlavne teda za tú smiatku, alebo môžeme povedať smeti vládnej strany Olano, ktorá tam vlastne dosadila ľudí, ktorí skutočne čírim omilom tam sa nachádzajú. Pre mňa najväčší, najväčší omyl slovenského parlamentu je Pročko, ktorý z naozaj podivína, ktorý človek, ktorý je hodný toho dna, stoky, môžeme povedať, umenia a to to ani umenia zábavy, tak by som povedal, lebo aj zábavu treba robiť inteligentne. E, potom z neho, čo vypekal tam nejaké pice v haliči, v hasičskej zbrojnice, tak vlastne si, si, si on, tak sa hrajka, nazvime to, hrajka v parlamente v Bratislave. To je jedna osoba, ktorá, ktorá tak nejakým spôsobom mi vyčaruje veľký úsmev na tvári. Potom druhá osoba, ktorá je, tak to je Andrej Stančík, to je, taký, to je zase taký zasranček, 20-ročný, ktorý strašne moralizuje a máte možnosť ho vidieť na Facebooku. Mne ešte dávno, dávno vypisoval proste všelijaké komentáre, hejty a neviem ešte čo. Môžeme povedať, že robil si srandu, zosmiešňoval moju osobu, mojej kandidatúry do verejnej funkcie a tak ďalej. A teraz vlastne tá karta sa nejakým spôsobom otáča. Tu vidíte, že vlastne títo ľudia nepoznajú a nevedia z mieru kritiky a nevedia z mieru verejného nátlaku na ich osobu. Samozrejme, že právom je verejnosť pohoršená a naozaj znepokojená tým, akí ľudia, aké netvory v podstate sa dostali a útvary dostali vlastne do parlamentných hlavíc. A medzi nimi teda tieto dve osoby rozhodne patria. No a dokonca som už čítal na Facebooku, že mno, množstvo proste úražok, nadávok, atakov, ktoré sú voči aj Pročkovi, aj voči Stan, uh, Stančekovi, či ak sa volá Stančík, tak títo ľudia, ktorí sa vlastne vysmievali národu dovtedy, vlastne nevedia dneska pochopiť, že títo ľudia sa smejú im, na nich oplúvajú, uh, dehonestujú, smejú sa z nich, najradšej by ich ukameňovali asi zažíva a toto, toto títo ľudia nevedia znieť tú mieru tej kritiky, tak to ich chcem odkázať, že musíte sa naučiť s tým jednoducho pracovať, pretože je vidno, že ste boli daní omylom do priestoru, v ktorom nemáte čo robiť, lebo nie ste zvyknutí na vlnu a na vysokú mieru verejnej kritiky a verejného pohoršenia voči vašej osobe. Je to ale zapričnené tým, že čo spôsobujete, čo realizujete, čo vysielate voči ľuďom, to sa vám jednoducho naspäť vráca a to musíte jednoducho chápať. Takže pozrite si ich na internete, vlastne aký môžeme povedať taký parlamentár, parlamentní mrzáci sú títo dvaja, títo dvaja, tieto dve osvobky. Ale čo by som chcel povedať, milí priatelia, a to si dáme dneska už ako výzvu, takže na nich zabudníme, na nich sa vykašlíme, to ma len tak napadlo s kreslom v hlave, že vlastne aj takýto, takýto, takýto sú tam. A treba povedať, že dávam výzvu, výzva, ktorá bude mať charakter taký, že od dnešného dňa pod každé jedno video, ktoré pôjde von, ktoré dostanete odo mňa, chcem, aby ste napísali otázky. Konkrétne otázky, ktoré prosím označte hneď v úvode, lebo s tým, že je tam stovky komentárov, ja nestiam zase všetko čítať, ale napíšte e, otázka, dajte, že verejná otázka dvojbodka a kladte otázku. Alebo že verejná otázka a dajte námet na tému, alebo čo by ste chceli, aby som vyriešil, aby som odpovedal, aby som komunikoval, aby som pripomienkoval, aby som odpovedal, aby som sa zaoberal témami, ktoré vás zaujímajú. Čiže vy budete teraz tí, budete tí takí, nazvime to, sprievodcovia e, týchto našich zaujímavých dialogov, našich rozhovorov, ktoré budú viesť k tomu, že vy budete nadhadzovať témy a ja vám budem jednoducho témy odpovedať. Naozaj, aby som sa spomedzi všetkých komentárov vedel tam zorientovať, napíšte tam otázka alebo verejná otázka, dvojbodka, rovno píšte, aby som vedel, že to je ono aby som nemusel listovať medzi všetkými komentármi a budem jednoducho takto priebežne každý deň pod vždy dané video, ktoré si nájdem v komentároch. Budem na ďalšie dva dni pripravovať odpovede z vašich predchádzajúcich otázok. Takže budeme to tak proste posúvať dopredu formou takého, takého klopka, ktoré budeme vždy späťne dva dni po vašej otázke vám odpovedať. Takže toto máte môj verejný návrh, verejný prísľub, že vy ste tí, ktorí sú veľmi dôležití, ja vám budem odpovedať, budem s vami v bezprostrednom kontakte a budem odpovedať, vždy dané meno prečítam, kto mi položil otázku a budem odpovedať na danú otázku formou videa. A takto budeme riešiť verejné otázky, verejné problémy, čo národ trápi, čo ľudia chcú počuť, na čo chcú počuť odpovede, kto za ich problémy nesie zodpovednosť, ako by sme ich vyriešili, ako by som ich ja riešil. A samozrejme dáme tam adekvátne riešenie. A toto budeme jednoducho dovtedy riešiť, pokiaľ kompetentní jednoducho nebudú sa starať o život občanov Slovenskej republiky. A to jednoducho je proste priorita, aby som ja ľuďom otváral oči, ale aj tým, ktorí sedia v parlamente. A aby som prostredníctvom vašich podnetov a vašich požiadavek a potrieb, ktoré sú pre mňa rozhodujúce, mohol vaše záujmy presacovať. Toľko na dnes a teším sa už v týmto videom na vaše námety a otázky. Všetko dobré a majte sa pekne.